Toto sú Supreme Forces z roku 2021, to je moja oficiálne prvá teniska taká, že viac, nie že štýlová, ale troška drahšia. Nosil som ju skoro každý deň, keďže to boli moje jedné topánky, nemal som viac párov ako mám teraz. A takto nejako vyzerá po 2 rokoch, čo sa týka nosenia. A toto je model, ktorý som si kupoval pred pol rokom a mal som ho ešte troška aj cez zimu a dopadol celé zle. Tá kvalita, čo sa týka iba nosenia, ale aj z vonkajšieho pohľadu je to extrémny rozdiel a ja som celkom sklamaný, keďže som videl ešte ten best roky toho Nike alebo tej kvality a neviem, čo sa stalo po tej korone, prečo to tak išlo dole kvalitou. Ešte aj stoja dokonca viac niektoré tie páry, ja som tejto kupoval za 130 € sa mi zdá, teraz je retail cez 145 alebo cez 150, ak viem správne, ak nie, oprav ma v komente. A tieto ma stáli asi nejakých 100, ale čo sa týka tej kvality,